V Regine sme vám už predstavovali múzeum vysťahovalectva z územia Slovenska do Severnej Ameriky, ktoré nájdete v Pavlovciach nad Uhom. Nedávno sme toto miesto opäť navštívili, pretože múzeum rozšírilo svoju zbierku o nové fascinujúce exponáty. Múzeum Casigarda sme otvorili 6. mája minulého roku a za rok a pol existencie nás navštívilo viac ako 12 000 návštevníkov, čomu sme veľmi radi. Podarilo sa nám vďaka Košickému samosprávnemu kraju získať projekt na niekoľko nových produktov cestovného ruchu pri Casigarde, predovšetkým na počesť posledného človeka, ktorý chodil po mesiaci, Eugena Cernana, sme zriadili observatórium. Eugen Cernan bol súčasťou misie Apollo 17, pochádzal z Vysokej nad Kysucou a bol veľmi hrdý na svoj slovenský pôvod. V múzeu máme zachovanú jeho korešpondenciu a jeho pozdrav americkým Slovákom s vlastnoručným podpisom. Takže na jeho počesť sme toto observatórium zriadili. Podarilo sa nám zachrániť traktor dejín 20. storočia. Traktor si v roku 1925 doniesol jeden pán z Ameriky. Vybavil si tuto v Pavlovciach živnostenský list, oral s ním po okolitých dedinách a keďže kolektivizácia v 50. rokoch bola veľmi silná, tak aby ho zachránil, tak ho zakopal. Bohužiaľ skoro na to zomrel, až potom jeho syn ten traktor objavil. Okrem toho sme vysadili 22 stromov starých odrôd na počesť významným Slovákom, ktorí pochádzajú z územia dnešného Slovenska. Robili sme výskum medzi zahraničnými Slovákmi v Amerike, predovšetkým, čo im najviac chýbalo a chýba. A samozrejme im najviac chýba chlieb. Preto sme zriadili repliku starodávnej pece na chlieb. Niekoľkokrát sme v nej piekli a teší sa veľkému záujmu. Súčasťou múzea je aj starodávny sypanec, ktorý pochádza z 19. storočia, ktorý sme zreštaurovali a umiestnili sme v ňom veľmi vzácny nábytok človeka, ktorý sa volal Vincek Hoštecký a ktorý istý čas v 20. rokoch 20. storočia pôsobil ako hollywoodský herec. Potom bol herec v Slovenskom národnom divadle a venoval sa aj takej ľudovej tvorbe a ten nábytok je skutočne veľmi nádherný. Je krásny a som rád, že sa nám s pomocou dobrých ľudí podarilo tento nábytok zachrániť. Tých artefaktov pribúda. Najnovšie sa vytešujeme z stereoskopu z prelomu 19. a 20. storočia a s originálnymi obrázkami výjavov z Biblie. Väčšina tých artefaktov má náboženský pôvod. Viera zohrávala skutočne veľmi dôležitú úlohu v živote našich vysťahovalcov a ma naplňa, keď sa mi podarí zachrániť artefakt vzácny ako zástavu Slovenského spolku z roku 1888, ktorá bola v katastrofálnom stave a doslova z odpadu sme ju zachránili. No je to veľmi ťažko popočítať všetko, ale to číslo sa pohybuje okolo 4 000 muzeálnych predmetov. Už je nám pomaly múzeum malé, takže rozhľadáme sa po okolí, aby sme ho rozšírili. Neviem si predstaviť lepšie miesto pre múzeum vysťahovalectva, ako je jedna krásna budova v Prešove, ktorá sa volá Bosáková banka. Budova, ktorú dal postaviť Michal Bosák, známy to slovenský bankár, pred 100 rokmi v roku 1924 a je nevyužitá. Dokonca je na predaj a myslím si, že tento štát by mal mať záujem takéto veci zachrániť a ukázať ľuďom, že naši emigranti nezabudli na to, kto boli a odkiaľ prišli.